Moje meno je Peter Švec, som vlastne riaditeľom českej aj slovenskej pobočky spoločnosti Zomato. Ja ešte sa vrátim k Honzovi Zímovi, že jak hovoril, že je to výborné teraz, že do 2 mesiacov možno príde niečo nové, o čo sa bude musieť starať, tak to určite príde a my dúfame, že sa o to bude starať rád a že to bude veľký prínosom pre jeho a aj pre jeho hostí. Takže môžeme ďalší slajd. Spoločnosť Zomato nie je spoločnosť Tomato, nie je to rajče, je to spoločnosť, ktorá je z Indie, volala sa kedysi Foodie, teraz už je to Zomato. Možno, že ste si všimli, vlastne v médiách prebehla správa mesiac a pol dozadu, že spoločnosť Zomato kúpila spoločnosť Lunchtime a spoločnosť alebo projekt Obedovať SK, to znamená, že sa rozšírila do Českej aj Slovenskej republiky. Ja poprosím ďalší slajd. Čo to je Zomato? Zomato je služba. Zomato je služba pre užívateľov, ktorí si vyhľadávajú informácie o reštauráciách, o jedle na internete. To znamená, že my by sme sa raz chceli stať platformou, ktorá umožní ľuďom, ktorých zaujíma jedlo a pitie a vyhľadávajú si tieto informácie na internete, tak my by sme sa chceli raz stať tou platformou, ktorá im to umožní a umožní im to komplexne. To znamená, že akúkoľvek informáciu oni budú chcieť dostať, tak ju na stránkach alebo cez aplikáciu Zomato vlastne dostanú. Ešte by som, môžeš sa tam vrátiť naspäť. Ako možno vidíte dole, tak Zomato má byť ambíciu trošku aj sociálna sieť, to znamená, že teraz sú tam veci, ako je možnosť check-inu v reštaurácii, možnosť tagovania priateľov, možnosť sledovania priateľov alebo iných zaujímavých ľudí. Takže my sa tu dostávame do oblasti, kde pôsobí Foursquare, kde teraz Swarm vlastne, kde pôsobí Yelp a tak ďalej. To znamená, že cítime, že s tým jedlom a s pitím je spojená určite aj taká tá sociálna zložka a že ľudí baví sa o to deliť, nielen tie informácie si nájsť, ale potom aj ten zážitok, ktorý mali, tak sa o neho podeliť, dať tam nejakú fotku, dať tam nejaký komentár a tak ďalej. Zomato je teraz prítomné asi v 16 krajinách, pričom začalo to v Indii, to znamená, že je to India a okolité krajiny v Ázii, ako je Indonézia, Filipíny a tak ďalej. V Európe je to zatiaľ Veľká Británia, Portugalsko a Česká republika a Slovensko je 12. alebo 13. a 14. krajina. Nedávno podobnú akvizíciu Zomato spravilo aj v Poľsku. Kúpili spoločnosť Gastronauči Pala. To znamená, že tá ambícia stať sa skutočne svetovým hráčom je evidentná a my sa teraz bavíme v podstate o týždňoch, mesiacoch, kedy tá expanzia nastáva. A my sme samozrejme hrdí v Českej republike aj na Slovensku, že sme 3. a 4. krajinou v Európe a preto je to pre nás tak dôležité, aby sa nám podarilo tu skutočne uspieť a založiť tu nejakú bázu pre nielen strednú a východnú Európu, ale pre celú Európu. Takže ja vám teraz nebudem hovoriť o tej službe, ak to presne vyzerá, my to budeme spúšťať v novembri. A je to proste super fancy, je to sexy, ako tá stránka je perfektná, je tam výborný obsah, tá aplikácia je úžasná. Vlastne dostanete sa tam presne k tomu, čo vás zaujíma, čo sa týka reštaurácií, jedla a pitia. Takže ja by som ako túto časť preskočil a určite sa k tomu dostaneme, alebo vy sa k tomu dostanete cez rôzne médiá za mesiac a pol alebo za 2, keď my to budeme spúšťať a kedy sa určite preženie aj médiami alebo aj tou sociálnou sférou nejaká vlna PR a marketingu ohľadom toho launchu. Takže ja poprosím. Tento slajd som tam zadal, pretože je to čerstvá informácia, že Zomato sa stalo startupom roka v Indii. Tam vidíte vlastne zakladateľa Deepinder Goyal, tá fotka je trošku rozťahaná, takže on ináč vyzerá normálne. A
Je to ďalší dôkaz o tom, že skutočne tá ambícia byť svetový je veľká a už v Ázii sa to darí a v Indii je to služba číslo 1, čo sa týka reštaurácií, vyhľadávania si informácie o reštauráciách a baroch. Takže to vlastne vidíte, jak sa to vyvinulo za posledných pár týždňov alebo mesiacov, to znamená spoločnosť Lunchtime, ktorú verím tomu, že mnoho z vás pozná, tak spoločnosť Obedovať.sk sa stala súčasťou z skupiny alebo rodiny Zomato a teraz čerstvá informácia pár dní dozadu, že aj najväčší vlastne vyhľadávač alebo najväčší portál, ktorý sa zaoberá gastronómiou v Poľsku, Gastronaučí.pl, bol tiež kúpený spoločnosťou Zomato, takže sa rozširujeme rapidne. Ja by som vás teraz, by som to ukončil vlastne takú tú produktovú časť a chcel by som vás požiadať alebo vám vlastne ponúknuť možnosť vyhrať 2 perfektné vouchery do Hergetovej cihelny. Je to v hodnote 1000 korún. Takže aby ste aj vy z toho niečo mali, že tu ste, nie len, že ja vám tu niečo vykladám. A bude to spočívať teda v tom, že ja tu mám aj svojich kolegov z Indie a z Portugalska, ktorí sem prišli. Tam ich vidíte, oni ma sem prišli skontrolovať, aby som to nevykladal nejaké kraviny, ale to nevedeli, že to bude po česky a po slovensky, takže majú sa... Pramod, I'm just saying that you're the best boss ever, so thank you for coming. It's been great. A tá súťaž teda spočíva v tom, že spravte nejakú fotku, buď mňa, jak to ešte stihnete, alebo niekoho iného, alebo jedla, alebo môžete odfotiť Igora, alebo Petru, našich bývalých kolegov z Lunchtimeu. Dajte tam ten hashtag a potom Pramod na konci prezentácie, potom jak skončí vlastne Pavel Suchanek z Restu, tak keď tam už nejaké tie fotky budú, tak on si vybere tú, ktorá sa mu najviac páči, takže choďte do toho. Pramod je bláznivý, takže čím tá fotka bude bláznivejšia, tým máte šancu vyhrať tieto 2 vouchery. Je to v hodnote 1000 korún, to znamená, že tam si asi víno k tomu nedáte, ale určite sa možno aspoň najete. Takže do toho. Môžem ten posledný slajd? Tak. Mňa ešte požiadali vlastne aj Anka, aj Natália, aby som vám povedal niečo o tom, že prečo ja som v spoločnosti Zomato, aký to má zmysel a tak ďalej. Takže ja som sa rozhodol, že ma budem vlastne hovoriť, alebo v krátkosti predstavím, čo to znamená v spoločnosti Zomato, pretože je to spoločnosť, ktorá je indická, ona tú indickú kultúru alebo ten indický spôsob robenia biznisu preniesla aj do Českej republiky. Neviem, do akej miery je to úplne bežné, že by niekto takýmto spôsobom fakt ten svoj obchodný model prenášal niekde inde s relatívne malou citlivosťou na lokálne podmienky, ale ako hovorím, darí sa im v iných krajinách, my veríme, že sa im to podarí aj tu. Ten obchodný model je síce iný, ale je zaujímavý a my veríme, že uspeje. Takže to, na čom je založený, je skutočne kultúra, ale vy ste vlastne všetci startupisti okolo, takže pre vás vôbec nebude žiadnym prekvapením to, že vlastne tam každý v tej spoločnosti je s tým produktom identifikovaný, ale až skoro emocionálne. To znamená, že byť v Zomate znamená milovať Zomato. Jako skutočne, pre nás je to ako keby trošku bizarné, ale je to tak. Je to tak a funguje to a má to ten efekt. Ďalšia vec je, že sú tam veľké ambície, ktoré nie sú úplne bežné niekde inde. To znamená, že oni chcú byť globálna spoločnosť a idú si potom hlava nehlava, hrozne tvrdohlavo a darí sa im to a hovoria, že sú vždycky ako keby hotoví iba na 1%. Potom tam máme určite ten drive. Drive je vlastne heslom Zomata je Get Shit Done a
pokiaľ ten shit nie je dán, tak proste to nie je dobré. Jo. To znamená, že ich nezaujíma, že prečo niečo nejde, ale ich zaujíma, jak sa to spraví. Posledná vec sú ľudia. Tam je to trošku problematické v dnešnej dobe nájsť ľudí, ktorí sú vlastne takýmto spôsobom orientovaní, nie je jednoduché, ale nám už keď sa podarí ich nájsť, tak je to super a tá spoločnosť skutočne sa tvári potom ako jedna veľká rodina. Celé to nerobíme samozrejme kvôli sebe, ani kvôli tomu produktu, ktorý máme, ale robíme to kvôli užívateľovi. To znamená, že nás zaujíma len to, čo zaujíma toho užívateľa. Pokiaľ niečo užívateľa nezaujíma, tak my to do tej služby proste zahrňovať nebudeme a sme v tom veľmi striktní a vypláca sa nám to. Takže spokojný užívateľ je náš finálny cieľ. Užívateľ, ktorý nájde tie informácie, ktoré potrebuje a ktorý interaguje vlastne s tými reštauráciami tak, jak potrebuje. No a kto by to nechcel byť súčasťou takej spoločnosti, ja verím, že nikto. Takže ja dúfam, že aj vlastne tým, jak budeme potom robiť ten networking, tak sa mi podarí hovoriť s niektorými z vás, ktorých by to možno zaujímalo byť súčasťou tohto projektu a čo vám môžem akoby zaručiť, že to bude hrozne náročné, ale že to bude ako keby veľká zábava. Takže ja vám ďakujem zatiaľ.